sme veľmi radi, že si obyvateľe mesta naozaj intenzívne všímajú, keď sa okolo niečo rúbe. A práve preto pripravujeme naozaj dômyselný systém, ako ľudí informovať o tom, kde sa čo v tomto smere chystá a najmä akým spôsobom bude zeleň, ktorú je potrebné vyrúbať, nahradená. Rovnako ako vás, občanov mesta, ani nás neteší, keď je naozaj potrebné nejaký strom vyrúbať. A tie dôvody, prečo k takémuto niečomu musíme pristúpiť, sú najmä také, keď už naozaj ide o stav, ktorý ohrozuje bezpečnosť obyvateľov alebo prípadne ohrozuje majetok obyvateľov mesta. V súčasnosti výruby, ktoré budú realizované, tak budú realizované výhradne po zhodnotení arboristom, ktorý posúdi, či je potrebné alebo či je naozaj nevyhnutné ten ktorý strom vyrúbať. A samozrejme, my keď máme v rukách taký posudok, ktorý konštatuje, že daný strom ohrozuje životy, zdravie a bezpečnosť, tak sme samozrejme povinní tú situáciu riešiť a takýto strom vyrúbať. Časové obdobie realizácie väčšiny výrubov je obmedzené vegetačnou sezónou, spravidla do 31. marca daného roka, ale ten hlavný dôvod, prečo vlastne je problémové realizovať výrub počas vegetačnej sezóny, je hniezdna sezóna. Ako vidíte aj za mnou, tak aj na stromoch v mestách bývajú častokrát v tom listi schované viaceré hniezda vtákov, a keďže všetky druhy vtákov okrem holuba sú chránené druhy, tak je zo zákona dané takéto časové obmedzenie, ktoré samozrejme má svoj význam. Okrem termínu realizácie výrubov, o ktorej sme si povedali, je dôležité si uvedomiť, že keď chceme realizovať plnohodnotnú náhradu týchto stromov, tak musíme ju realizovať samozrejme vo vhodnom čase. A ten určite nie je na jar, keď sa, dajme tomu, ten strom vyrúbe, a ono to možno nevyzerá dobre, keď tam ostane prázdne miesto na pol roka, ale my naozaj vieme, ako to treba robiť správne, a ten správny čas je určite na jeseň, tak aby počas toho zimného a veľmi skoro jarného obdobia mali čas tie stromy sa na tom svojom mieste stabilizovať a uchytiť. V prípade, že by sme tú náhradnú výsadbu realizovali hneď na jar, v jarnom období, tak vlastne tie novo vysadené stromy by nám naozaj doslova počas leta vyschli. Rovnako ako vy, aj my vnímame, že doterajší spôsob informovania verejnosti o výruboch nebol dostatočný, a práve preto sa budeme snažiť systematicky informovať vás formou uverejňovania týchto informácií na našej webovej stránke, kde na to bude vytvorená samostatná podstránka. A zároveň sa vám budeme snažiť jednotlivé problematiky, napríklad invazných druhov, potreby výrubov drevín, vysvetliť formou takýchto názorných videí. Čiže vo výsledku tá forma, ako sa dozviete o výrube, bude vyzerať asi tak, že na danom mieste bude buď priamo na strome informačná tabuľa, ktorá vysvetlí ľuďom, že teda prečo je ten strom potrebné vyrúbať, akým spôsobom a kde sa nahradí. A v prípade, že to budú nejaké plochy, kde není možné tú situáciu vysvetliť tabuľkou na strome, tak budú umiestnené informačné tabule príslušné k tej ploche, kde je potrebné niečo vyrúbať.